Takže ahojte všetci, je ma dobre počuť aj vzadu? Ja ďakujem kolegom, že mi to tu trošku rozosmiali, ožili. Volám sa Samo a prišiel som vám porozprávať niečo o frameworku Vadin, ktorý je javovský framework, serverovo orientovaný. A o našom vlastnom GWT widgete, ktorý sme si vlastne, dá sa povedať, že vyvinuli. A je to taký upgrade štandardnej tabulky vadinovskej, volá sa, že Craft Table. Ja takú orientačnú otázku, aby som vedel, že ako mám orientovať tú prezentáciu, koľký z vás vedia definovať, že čo to je ten GWT? Alebo vedia o tom niečo aspoň? Polovica. A ktorí z vás už si skompilovali svoj vlastný GWT widget? 4, 6, 8. Dobre. Takže jeden slajd do nás, nebudem vás tým moc nudiť, ale tak, aby sme aspoň vedeli, že skadiaľ štartujeme a že ako sme sa k tomu dostali. Takže spoločnosť ITcraft, ktorú tu vlastne zastupujem, vznikla niekedy v lete 2010. Je vybudovaná čisto okolo jedného zákazníka, ktorý potreboval informačný systém a okolo toho vznikla v podstate celá firma. A dúfam teda, že ich bude len viacej do budúcna. Špecializujeme sa na zachytávanie rôznych obchodných výrobných aktivít, konektory na existujúce systémy a tak ďalej. Momentálne sme štvorčlenný tím aktívnych vývojárov. Všetko sú to, teda väčšina z toho, traja sú programátori, vrátane mňa, teda, aj keď taký slabší, ale budem sa snažiť budiť dojem, že rozumiem tomu, čo tu vysvetľujem. A všetko sú to programátori takí, že všetko v jednom. Je to maličký projekt, je to maličký tím, takže každý programátor je svoj vlastný architekt, tester, analytik, každý si zodpovedá za svoj čas v systéme. Čo sa týka takých buzzwordov, čo už tu boli spomínané, že Scrum, Test-Driven Development, alebo Domain-Driven Design, alebo Software Oriented Architecture, máme to všetko. Z každého po troche, ako je zdravo. Konkrétne z toho Scrumu, ja by som tu nadviazal na kolega Mareka, čo tu mal prezentáciu, on tu pustil časť toho videa, že ako ten Scrum asi funguje. My sme si ho adaptovali tak trošička po svojom, že niektoré tie veci sme tam vynechali, čo nepotrebujeme. Tak ja vám aspoň tak načrtnem tak rýchlo, že ako robíme my so Scrumom, že v podstate, keď vznikne nejaká požiadavka, či už to je nejaký bug, alebo nejaká vlastnosť, ktorú ten systém má mať, alebo niečo, čo treba spraviť, tak to hodíme do tzv. Iceboxu. A to je tabuľka, kde je zoznam týchto požiadaviek. A teraz, keď ja sa na tú požiadavku pozriem a dám tomu, že napríklad toto má nejaké hodnotenie 3 body a môže to trvať nejaké 2 až 4 hodiny, dajme tomu, a treba na tom začať pracovať, tak to presunieme do toho backlogu. To je tam, čo tam tá pani, čo tam odškrkávala tie listočky. Takže ona si to dala do takého zoznamu vecí, na ktorých treba začať pracovať. A tu sa tá úloha presunie a priradi sa aj nejaký človek. Napríklad ja. A teraz na tej úlohe, keď sa pracuje, každá jedna úloha, či je v jednom, druhom alebo v nejakej inej fáze, tak má nejaké statusy. Tak u nás má statusy, že môže byť zadaná, čiže not started. A teraz, keď na nej začnem pracovať, tak ju označím ako naštartovanú. Tak dám si štart. Keď ju dokončím, tak ju označím ako dodanú. Čiže dokončená, dodaná, delivered. A teraz príde buď ten človek, čo ju robil, alebo nejaký tester, alebo niekto príde a pretestuje tú funkcionalitu, či to je v poriadku. Keď to je v poriadku, tak sa to akceptuje. A tá úloha vlastne prejde do zoznamu hotových úloh. Čiže dáme. Takže nejako tak. A čo je na tom zaujímavé, že na čo toto je celé dobré, že v podstate v tomto Iceboxe si zachytávame všetky také myšlienky, na ktorých nejdeme teraz pracovať. A tým, že bodovo ohodnotím tie úlohy, že keď sú to drobnosti, keď to trvá napríklad 5-10 minút, tak to má 1 bod. Keď to môže trvať hodinu, 2, má to 3 body. Keď to môže trvať celý deň, má to 5 bodov. Keď sa to natiahne na viacej dní, tak to môže mať 7 bodov maximum. A teraz ja mám zoznam týchto úloh, z týchto vyberám a keď dám do backlogu tie úlohy, tak automaticky viem, že koľko zhruba dokážeme tých úloh spraviť za tento týždeň.
A je to veľmi dynamické. Nerobíme tak prísne s iteráciami, že teraz máme nejaký release o 2 týždne a musí tam byť presne toto. Proste berieme to, ako to ide, čo sa podarí, čo sa nepodarí, na tom sa zamaká, podarí sa to neskôr. Takže v podstate takto fungujeme celým projektom. A čím som sa inšpiroval ešte, keď názov firmy vznikol vlastne z hnutia nejakej takej prístupu k vývoju softvéru, ktorý sa volá, že software craftsmanship. Možno, že niektorí poznáte, že ide o niečo také, že sa pristupuje k softvéru ako k remeslu, že sa zveľaďujú sa vývojári, dôraz je kladený hlavne na vývojárov a tak ďalej. Dá sa o tom veľa nájsť na internete, ak treba. No, takže môžeme asi prejsť niečo také, že my sme boli v takej východiskovej pozícii v lete 2010, keď bola požiadavka na informačný systém a rozhodovali sme sa, že ako to teraz spravíme, že hneď prvé, čo ma napadlo, že to spravíme ako Windows aplikáciu, lebo v predchádzajúcej práci som robil Eclipse RCP aplikáciu, ktorá tiež sledovala nejaké biznis procesy, robilo sa v tom veľmi dobre, tak to bola taká moja prirodzená voľba, ale potom prišlo viac a viac požiadaviek, že potrebujú tadiaľ pristupovať takí externí ľudia, takí zákazníci. Takže v podstate najprv sme uvažovali, že to spravíme ako hybridnú aplikáciu, že pre interných zamestnancov veľká časť bude aplikácia, pre ostatných bude internetová. Ale nakoniec to skončilo tak, že sme sklzli úplne do webového prostredia a vyberali sme teda nejaký framework, ktorý by nám vyhovoval. Mne sa ako prvý sa mi zapáčil Groovy on Grails, to tiež možno, že poznáte, tiež kolega Martin spomínal, ak si pamätám dobre, že to je jeden z tých jazykov takých tých do budúcna. Ale to sa nejakým spôsobom utlačilo do úzadia, keď som prišiel na to, že existujú serverovo orientované frameworky, ako napríklad Vaadin, ale je ich aj kopec iných, dajú sa nájsť. Neviem teraz uviesť príklad. ZK, myslím, že sa volá ešte jeden. Možno viete, niekto. A tento Vaadin prečo sme ho zvolili? Hlavne preto, že ľudia s tým mali skúsenosti, aj ja, aj ostatní programátori, robili z desktopové aplikácie, buď Swing alebo SWT. A v tom Vaadine to programovanie vyzerá úplne ako programovanie desktopovej aplikácie, že zadefinujem si triedu, stránka a v tej triede si dám nejaké premenné, dám tam nejaký komponent, nasadím tam nejaký listener, keď kliknem na tento button, toto sa stane a v podstate dá sa naprogramovať celý informačný systém bez toho, aby bol riadok kódu v HTML alebo CSS alebo niečom inom. Že tá aplikácia vzhľad sa dá už prispôsobiť potom individuálne, potom ďalej, ale to už je iná reč. Takže pristali sme na Vaadine a potom sme rozmýšľali, že či sa vydáme jedným smerom alebo druhým. Taká populárna debata dosť, že či JEE alebo Spring. Ale nakoniec sme prišli na to, že v podstate nepotrebujeme tú bohatosť a tie štandardy, ktoré JEE poskytuje. My potrebovali sme si vypichnúť iba niektoré veci. A Springu, a jeden kolega mal s tým skúsenosť, tak nasadili sme Spring a osvedčilo sa nám to. Máme robené v Springu v podstate iba DAO vrstvu a nejakú takú základnú bezpečnosť. Potom ako ORM nástroj sme si zvolili Hibernate, neskôr sme ho zaobalili pod špecifikáciu JPA 2, čo je vlastne tiež súčasť s tou formou toho JEE. A keď sme to rozbalovali na aplikačný server, tak pôvodne sme to dávali na Glassfish, čo vyzeralo ako taká logická voľba, že taký najbohatší dotiahnutý server. A pôvodne ten projekt bol aj v JEE naprogramovaný, takže tie štandardy dodržiaval. Takže ako referenčnú implementáciu Glassfish automaticky sme vybrali, ale zistili sme počase, že je to dosť taký overkill pre nás, že to proste zaberá veľa pamäte, je tam veľa vecí, ktoré my sme nepotrebovali. A tak sme sklzli naspäť k Tomcatu, čo je vlastne už nie je také kategórie ako Glassfish, ale je tam všetko to, čo my sme potrebovali a beží to rýchlo a majú s tým všetci skúsenosti. Určite viacej ľudí ako s Glassfishom, aspoň si myslím osobne. Takže sme zostali pri Tomcate a celé to dávame dokopy v kombinácii Ant build scriptami a s Mavenom.
No, a ešte som nespomenul JBoss aplikačný server, tak tomu sme sa nevenovali vôbec, lebo neviem, nevyjadrujem sa, nepoznám tú oblasť, ale nemal s tým nikto z nás skúsenosti, tak to sme nejako vynechali. A potom je tu ešte druhá časť, to už je len také doplnenie, že ako každý informačný systém potrebuje výstup, nejaké tie reporty, aby všetko není efektívne robiť v tom gujku toho informačného systému, tak niektoré veci sa ľahšie robia do reportov, tak sme si vybrali Build Framework, ktorý sme vlastne napojili na ten naše Spring DAO vrstvu a ten nám robí nejaké výstupy z toho systému. Databázu si udržujeme celkom šikovným nástrojom na Carbon 5 Migrations, čo je taký framework, ktorý je inšpirovaný od Ruby on Rails. Framework má v sebe takú funkciu tiež, že migrate a celé je to v podstate o tom, tie migrations, že máme zadefinované miesto v databáze, nejakú zložku, ktorá sa volá, že DB a tam je pôvodný skript, že celej databázy, že čo je tam, že normálny MySQL dump, keď to tak nazvem. A ten sa spustí ako prvý a ten sa prehodí do produkčnej verzie, nahodí sa aj do našej testovacej databázy, do všetkého. A my keď programujeme, tak niekto, keď zasiahne, v momente, keď zasiahne do balíka BL model, ja tu preskočím trocha. No, to. Náš projekt tam vpravo hore v tom boxe, tak z toho sa skladá náš projekt. Takže keď niekto zasiahne do toho balíka BL model, ktorý je vlastne čisto len JPA 2 entity sú tam, a databázové skripty, tak máme v Mavene taký plugin, ktorý nám dokáže, je to prakticky existujúci plugin Hibernate v Mavene, ktorý, keď my ho zavoláme s určitými parametrami, tak on nám dokáže spraviť taký SQL diff file, že nám vypíše, že čo sa zmenilo v databáze. Že keď sme zmenili naše objekty, tie Java objekty, ktoré máme v BL model vrstve, tak my si len zbehneme teraz ten Maven a on nám vypíše, že čo sa zmenilo v databáze. My to prehodíme do SQL skriptu a nahodíme to do databázy ako takej, samotnej a fungujeme v podstate na to. A dá sa potom tá databáza spätne zostaviť z tej kolekcie tých SQL skriptov. Kde som prestal? Už som sa stratil. Dobre. A máme samozrejme aj Continuous Integration Server, kde máme viacero inštancií, aplikácií, všetko to beží cez Maven. A toto je vlastne štruktúra nášho projektu CO IT Craft. Je balík, to je vlastne projekt samotný, ktorý je niečo také ako náš centrálny repozitár všetkého možného. Sú tam ponaskladané všetky možné abstraktné triedy, niektoré interfejsy a nejaké pomocné veci. A aj ten widget, o ktorom budem hovoriť, ten craft table, je vlastne uložený tam. A teraz my ten projekt dedíme do troch našich subprojektov, ktoré máme rozbehnuté. A tie už bežia u konkrétnych zákazníkov a to už sú vlastne fungujúce systémy, ktoré vlastne tiež majú takú štruktúru, oni kopírujú tú štruktúru toho CO IT Craft, ale používajú v podstate tie pôvodné tú pôvodnú aplikáciu CO IT Craft. Tá sa zabalí do nejakého jar súboru a je to v podstate závislosť subprojektov. To celé zostavuje. Ešte nejaký popis tých balíkov presne. Ten BL DAO balík funguje v podstate na Springu. V Springu máme zadefinované XML súbore, že ktoré DAO klasy kde má hľadať a tie si voláme v podstate z UI vrstve. No, tu nie je nič také extra zaujímavé asi. A ešte som zabudol spomenúť, že ako sa ten GWT widget vlastne realizuje, že on má zase preskočím trocha. On má nejaké súčasti. On má serverovú časť a má klientskú časť. A teraz oni sú nejako previazané, že keď si pozriete tam hore, web browser, to je to, čo je u klienta. Google Web Toolkit a Vaadin Client-Side Engine, tam niekde je umiestnený ten náš widget, tá klientská časť. My vlastne, keď sme tú tabuľku ako keby
my sme zdedili pôvodnú vadinovskú tabuľku a doplnili sme si tam niektoré veci. A my sme ich teraz museli doplniť aj do tej klientskej, aj do tej serverovej časti, aby to vedelo fungovať, lebo klientská časť funguje v browseri, tam, že čo tam vidíme, aké sú tam komponenty a keď tam ten používateľ kliká, tak tá klientská časť čerpa dáta, musí čerpať z nejakej databázy, musí sa napojiť na server, tak aby komunikovali spolu, musia byť jednoducho, musia byť dve triedy na to, musia sa spojiť. A